Na romantickom pobreží privíta gentleman Tomáš atraktívne, nádejné nevesty. Už pri prvom stretnutí sa im rozbúšia srdcia. Mala som motyle v ruchu. A roztrasú lítka. Wow, začíname dobre. Nezmeškajte štart najatraktívnejšej zoznamovacej show. Presne môj typ môžem. Žiarlivosť. Babi, to čo? Oni sa boskávajú. Tajomstvá. Je tam ešte jedna vec, ktorú nevieš. Intrigy. Úprimná buď k nemu so svojimi pocitmi a nekomentuj nás. A nečakané zvraty. Ja sa chcem, aby si sa nepodpalil. S moderátorom Krištofom Králikom zažijete poriadne šťavnaté momenty. Už sa prejavuje žiarlivosť. Ja mám pocit, že ja som v škôlke. Sledujte show, v ktorej sa o lásku bude bojovať. Ešte teraz to rozmýšľam. Rúža pre nevestu v piatok o 20:30 na Markíze.